Yo, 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 hello, hello, hello. Dobre, zorky, posledná vec na, na pozeranie z tých superlodí. Um, lodí. na tom je, že keď hráte super lode, tak musíte proste dlho čakať, kým nájdete vo fronte nejakú super pretože sú, sú bitevky, ktoré hrávajú častejšie. A dneska som s týmto sa čakal 7-8 minút vo fronte, a pritom akože dosť ľudí hrá za tento ligu a... ...jako aj tak som si proste počkal. No. Toto trošku urychlíme, aj z toho celého Zorkyho, pretože na Zorkym není... ...nič také extra zaujímavé popravde. Ja by som to prirovnal k tomu, že Zorky je chabar, že ja som sa tu rozbehol do boku, takto. Uh, tu nikto nebol, samozrejme, to ma úplne prekvapilo. Ja som si myslel, že toto niekoho mat nemá niekoho som matov um, Mám mám takú tendenciu v podstate akože robiť ľuďom zle. A ten, ten Zorky má tú výhodu, v, alebo takto. Zorky, je, mám ho na reload, to znamená prebijam 4,2 sekundy a je to chabar s takým povedzme, že lepším kormidlom. Hej. No a torpeda máte na 8 km spod 7,9, takže nič moc. A toto si akože nemôžete veľmi povedať, že je to fajn mať buď smog alebo heal, samozrejme ja sa heal. Mm, keďže s tým chcem gamboutiť. No a toto boli enemáci a Zorky, Zorkyho špeciálna vlastnosť je tá, že buď budete strelať normálnym módom, to znamená klasicky, každé 4,2 sekundy prebijete, vystrelíte a bum bum bum, alebo špeciálny mód na Zorkym je práve to, že každé jedno delo vystrelí 4 salvy. Hej. To znamená, okamžite vydáte von zo seba akože komplet to tam vybustíte, vybucháte, ale ako náhle dáte von 4 salvy, tak v podstate 35 alebo 40 sekúnd, teraz sa musím, teraz točím 35 sekúnd reload. Takže keď si to zrátate fyzicky, tak vy za, za v podstate stratíte DPM -ko na lodi o 2 alebo 3 salvy kompletne plné. Hej? No minúta, ten došiel s radarom, ja som čakal, že mi to vycúva samozrejme, pozri sa, hovno, zabudni a nevydalo doslova. Bola tam Šima, bol tam Miňo. Povorím, nech ma nespotne Šima. Nech to ide Miňo, ak a pred tými mojimi. A bude dobre. Ale Miňo o mne nevedel, vidíte, že ne som ani na rpf nikde. Nevedel o mne tak horný chudák. Do mohol ma tam mohol proste prísť a mohol si vycúvať. Tuto dá Minotaur radar, pretože by ako hnus úplný. Ja si hovorím kamo, tak poď s tým radarom. Tu ti pustím tie torpeda, že oni síce nie sú povedzme že. Top, ale hovorím OK. Tuto to začalo byť také, že skúsim sa otočiť na to Minotaura, kam pôjde, snadne budú búchať z boku. Do toho si šima dala smoke, hovorím, to si robíš prdel. Hovorím prdne a ja som naradal od Minotaura a ja tam mohli samozrejme zaslať na ten timer, že ako dlho trvá. Ten Minotaur, ten, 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 teda akože respektíve ten radar. Venecia po mne vystrela, kámo, Minotaur po mne strela, ja som zdal heal. No to je ako najhoršia kombinácia, 90 tie bomby, čo som podostával. Tu som to trafiť, či tu som netrafil. 46 sekúnd trvania radaru, stále trvá radar. Aha, ťa, ako mordu mi narval minotár, toho ešte healujem, hej. Bacha, to mám pustený prvý heal, takže... To som na tom ešte dobré. Ešte aj Yamagiri si došla po mne vystreliť pre istotu, kámo. No a toto už bolo úplne... Takže, takže celý môj úvod, e, ako bol asi takýto nejaký, že... E, trafot som za 600 Yamagiri a... Odozdal som enemákom e, tak nejak poľahký e, 27 000 HP celých, pretože som si stihol pustiť jeden heal. A, de by, jako, <t> <t> ne, takže nevyšlo to, ale, ako však je to replay, ne, tak točkaj. Tu som mal prebité, čakal som Šimu, ne, pozri sa na to. Teraz, teraz, teraz dojde tá sranda. Čakám Šimu, odkiaľ vyjde, lebo však RPF-ko vidím, ne. Hvorím, uvidím, odkiaľ vyjde tá Šima, plba tupá, hnusná, odporná. A Šima vyšla, pois sa, pre, pre, prepol som ten špeciálny moc teraz,

tým pádom no, za normálne okolnosti by si bol stihol jednu salvu, možno maximálne dve, a, a ten človek by sa ti bol vytočil, tým pádom už by si ho nemohol v podstate strieľať, ako keby už by si ho nedostrel na... A, ne, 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 nedobúchal ho a tašina samozrejme keby to urobila, tak mi odzadu, odzadu samozrejme ma tým zadnými delami zabije, pretože vidíte aké mám hapečka, hej? No, tak tým pádom toto je také fajné, toto bol Luky, ja mám teraz také podozrenie že on vedel čo robí, lebo streamoval som, a to je jedno. Hovorím, prepne mapečka, zabijem ho do boku a 90, tu som ešte kričal na streame, že som idiot, idem po ňom a nemám nabité. Normálne utiekol. On, on zdrhol normálne, lebo ma videl. Ja som teda čakal, že mi pustí torpeda, ale on mal asi väčšiu paniku ako ja, som mal paniku. Lebo tu som na streame kričal, že ty vole, vedel som nemal nabité, týdala, tak som sa je, je, teda išiel som kam. Do toho samozrejme však hydro od Minotaura, takže svietím. Do toho Smolens si povedal, že dlho sme tomu vzorky keď mu nezobrali HP, tak poďme. To už som mal akože po druhom hýle pre to lebo po tretom stane možno aj po druhom. Hovorím, no úplne špatné, špatné, ja som si, že som zabil tú lebo už som si myslel, že je úplne, úplne, úplne katastrofa. Hovorím, celé zle, vidíš, de, ešte som na radare kam od Minotaura, hovorím, no tak ten mi vidie Minotaur teraz. Hovorím, fajné, no tak skúsime, že či mu dám citadeli je to pomerne blízko. Poďme, vyskúšame ja to, chcem dať za dne ďalej, mám tam ten špeciálny režim palby. Toto to spomalí minutár do mňa. A vidíš proste, že mu to tam letí. Vidíš, akou rýchlosťou mu to tam letí. A začne mu tam dopadovať tieto akože. Aj napriek tomu, že chcipnem, ešte mu to tam narátava. A jako Celkom slušný damage nakoniec toho bol. Ale keby, minion, keby tá minionka bola natočená trošku lepšie, mohlo to byť ohodne lepšie samozrejme ako e, nechval dňa pred večerom. A to je pohľad do hry, kde som, kde som zase bol pozití, že došiel tam Minotaur, ja neviem čo tým všetci majú do I, je šťan, že všetci tie Minotaury hrajú na radare bore, ale tu som si takto povedal, že vyšlapnem si na Harugumo a na Minotauru, lebo som myslel, že akože môj Minotaur s radarom bude tiež. A Z52 moja akože tam to tam vyhydruje, len ja som dostal prvý od bombu a to čo vidíte, tak to bolo Zase sa tým palebným režimom na Minotaura, ale, ale, tentokrát na veľmi veľkú vzdialenosť, takže len 3000 damage. A goma tam niekam utekalo, do, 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 do hajdy dopreč, tu som si samozrejme Minotaura pustil teraz. Jakože for fun, toto som vám zriklil, to bolo pekné, musíte uznať, toto je pekné, to bolo, to bolo efekt pre diváka. <laughs> teda, čože, no poď, poďme ďalej, je ráno, potrebujeme sa dostať akože k nejakomu výsledku s tým zorkým. A hovorím si, je tu niekde Harogu Mojita Minotaur, Minotaur použil radar, bolo by to fajno spotnúť teraz akože nenápad, nehlavne buď zabiť hargumu alebo Minionku, samozrejme čo bude skôr, to bude lepšie, mám stále prepnutý ten palebný režim akože ten, ten rýchlopálny pre istotu, aby akože sa nič neudialo takého. Minotaur pustil teda akože radar a teraz sa divaj na toto. Minotaur nemácky došiel na 9 kg na 8,9 kg. Ja vidím teda ako je tamto Hargumo, Prepínam pečka toto spomalím. A jak sa mi prepinul AP, tak minutárna na túto vzdelnosť, on netuší, kde som, pretože vidíte, že na mne není RPF. -ko. Ja to len doberiam. Jakože, nenápadne hlavne. Nenápadne. A toto je práve to svinstvo, že vy keď normálne strelate štandardne, tak dáte, hovorím, jednu, jednu, dve salvy, človek sa rovno otočí. Ako náhle proste vypustíte takúto smršť toho dedečka, v správny moment použijete ten skill, tak pozri sa na to, ako to vystrel vlastne všetko. Ja sa ešte zakriem za skalu pre istotu. A Minotaur, sa čemu to robí na tej lodi. Už vidíte tu minimapu, na tej minimape je vidno, ako to brutálne točí už. Ale ako mierne to stočil a čo mu ostalo z toho Minotaura. Aj? To je proste, ako, toto je práve ten palebný, ten, tá, ten, palebný režim, ktorý je v podstate jakože, hodne dobrý, ale musíte ho využívať správne. Blbé je, že máte 7 9 spot, takže to pokračovalo takto. No? Ne, nezaujím, hovorím to rovno, ale... Jako svietím, lebo som mal 7 9 samozrejme spot, takže minutár sa chcel rovno pomstiť. Toto som teda akože neubstrel. Každopádne toto bol, toto bol to, taký lepší zásah do minutáru ako v tej hre predtým do Lukáša. Uh, toto bola celkom taká halúzna hra, pretože ono to išlo ďalej, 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 ja som naháňal a medzi tými tým klikol Kremlin, prečo ho nevidím a blablabla, bla No, uh, nejaké rezumé na to vzorky, nejaké, nejaké normálne, nejaké slušné. Uh, Zorky je dedečko, ktoré v podstate gunboutovo, keby sme brali len čo sa týka diel a, a HPček, výdrže, uh, aj napriek tomu, že je 11 tak stojí zahovno, uh, mení úplne ničím extra pretože ako naháňať sa len s minotarom do Brodsajdu, kto vie, vidíš, že už mal zase nabitý radar, takže teraz to je vidno. Proste teraz keby som mal zrovna Apečka, tak ho zabijem, ale ja som mal nabité hečka, lebo som práve čakal, že tam bude, že tam bude ako že Harugumo. Hečka mi dostal čo nejakých 8000 možno, to je dead ja samozrejme musím utekať. To teraz využijem tzv. okraj mapy a, a border hugging, pretože ako Minotaur by ma nejak rozstrel, rozstrel zabil. Ja som ho chváľa úplne pri okraji, takže mi to celkom pomohlo. Minionka je fakt proste úplne svinstvo na a to sa človek snaží uhýbať tomu veľkému žiť z hluku tých granátov, ktoré letia. Keď vás trafí ten 1, 2 to tak neboli, ale keď vás trafí akorát na taký ten z kde sú so 2, 3, 4 na, nalepené na sebe, tak to proste boli strašne. Tie torpeda proste nie sú až také extrémne silné a hlavne je rýchle, takže bohužiaľ. Minionka úplne v pôde z nich utekla, samozrejme 10 km radar spod 8-9, tak práve preto ten minuter je veľmi nebezpečný kvôli DDčkám. Pretože ako nahlavo on sa rozsvieti, tak vie, že automaticky má kilometr k dobrú na DDčko pod radarom. No, uh, to, to rezume oproti tým iným DDčkám, aby som to zase dopovedal, je proste také, že Gambotové DDčka vás zabijú, pretože vy pokiaľ necháte štandardný reload 4,2 sekundy, tak všetky tie Gambotové novinky, ktoré sú aktuálne hre, to znamená, budeme rátať Smalanda a Ragnara. A prípadne druida spol, a spol, tak v podstate majú takú extrémne rýchlu frekvenciu palby, že vás proste roztrhnú. Jako vy máte viac ako dvojnásobný čas. A napríklad, neviem či náhodou Smalan alebo Ragnar nemajú v, v tom najnižšom module 1,6 alebo 1,7. To znamená, vašich 4,2 je trojnásobný čas. Trojnásobný oproti oproti tomu, že dobre, on má dve dela, vy máte štyri, OK, tak nech teda to DPM sa nejak akože rozdelí, ale to, čo on vám dokáže nasup, na, na, nasypať, vrátanie toho, že má rýchle torpeda Ragnar samozrejme s tými 150-kami delami to je ako, ako to sa ani pýtať, nebudeme to viac rozbilo okamžite. Tým, že on má ešte viac HP a má, má proste heal, on nepotrebuje ani tie torpeda, pretože vy by ste ho mohli, mohli buchať tady ale proste Ragnar je Ragnar. Um, takže v tomto momente ako skúšal som proti dedečkám s tým vzorkým hráť, že použiť ten proste, ten špeciálny mod. Funguje to zasa len v tom princípe, neviem, napríklad, no Ak keď nebudeme sa baviť o minutárovi dobroce aj no funguje to v princípe, že zastavuje dedečko do smoku a máte povedzme pár salv na to, aby ste to dedečko proste trafili, hej? Toto je normálne štandardné strelanie odo mňa, toto je úplne to štandardný video, teraz čo vidíte. A proste tým, že vy si to viete kedykoľvek prepnúť, ja ja teraz prepol som H, vedel som, že točí, pozri sa, prepol som Fko, lebo to mám proste nabité, vystrelím po ňom úplne všetko, hej. A hovorím si, fajn, teraz keď ho zabijem, tak je to proste dobrý, dobrý mód, lebo je to OK. No ale čo sa nestalo, Minotaur proste pustil hýlu, hej, rovno mu hilu takže smola. Jako, je to také, že áno, potrebujem sa, neviem, ešte som chvíľu brocať, chcem využiť 4 dela, prepnem rýchlo ten mod, chcem sa odspotnúť, idem dopreč, Takto použijem, vystrelím všetko, čo mám a môžem sa otočiť. Tým pádom nedám jednu salvu a otočku, dám plus ďalšie 3 salvy navyše, ale v rámci Fajtu versus DDčka to nevyužijete, tam je lepší normálny reload, klasický, pretože dať 4 salvy a potom mať zbytočne 15 sekúnd nestrelať oproti štandardu, to znamená tam doslova počkajte 15, koľko to vychádza, 10-12 sekúnd by ste nevystrelili vlastne. Keď máme 4-2 reload vystrelíte tam 4 salvy, to je 16, 8, 17 sekúnd a 35 no tak tak je to skoro 19 sekúnd toho, že nebudete strelať proste. Štandardne by ste dali ďalšie 4 salvy navyše, keď budete to teda normálny mod a keď dáte tento supermod, tak zbytočne zabijete proste fakt polovičnú DPM, budete mať z toho. Takže preto sa to oplatí dať len ako keby v, v, v určitej situácii zasa, hej, tým, že máte obrovitánsky spod a to je robené, toto je robené na spod, to znamená klasicky ako chabar 7.9. Normálne ako keby chabar sa nerobí na spod, ale akože má to tie parametre. Táto loď, tak tým pádom, ako to nemáte si veľmi čo vyberať, 8 km torpeda sú proste ako... To, to, tie torpeda sú účinné len v prípade, že pôjde niekto okolo ostrova a vy v do pozície alebo zakryté pozície, viete pustiť torpeda, aby vás nebolo vidno. V prípade, že pustíte torpeda na 10-11 km na loď, ktorá vás naháňa, tým pádom ešte vás nevidia, ale torpeda k nej prídu. To znamená, že väčšinou to aj tak trafíte na čumák, nie je niekde do brocajdu. takže a nemáte bohužiaľ ani Ačka, v podstate nemáte baráž, takže s tým si nepomôžete. Hm. Je to také, že ten vzorky neviem, no to zrovna zo všetkých tých lodí, ktoré tam sú, ten zorky, ale zase aj na jednej strane je pravda, to som skúšal naslepo, že keďže mám ten gulomet, som prd. Je pravda, že ja, ja si teda veľmi s chabarom netýkam, že možno ľudia by povedali, že chabar je ale fajn normálne, štandardný. Ja teda neviem, prečo chabara nemusím, ale Marso mi sedí ako hovado. S Marsou ja mám absolútne to proste... Marso ide 58, to sedí teda len 48 s boostom aj s vlajkou. Like jako to Marso ide proste... Je, je mi to také... Je to také lepšie pre mňa to Marso. 3,5 sekundový reload znamená, že aj napriek tomu, že Marso nemá, nemá heal, Um, tak ten Revolt proste robí svoje a, a v prípade, že máte lepšie aim ako iné tak v podstate je mu iné Ilo samozrejme toto, toto už bolo for fun, že bum, tu má všetko, hej, prvá ho zabila, takže, neviem, no, Zorky takto na Zorky není veľmi akože čo ešte povedať v podstate k Zorkymu, pretože, nedojde mi úplne, ako, myslím, že toto by mohlo dostať niečo najvyššie ako 11 toto mi nedošlo úplne, že najsprávnejšie, akým spôsobom je to zorky zatiaľ vyriešené. Možno máte iný názor, takže kto ste zorky hrali kľudne, vy to prosím napíšte do komentu. Čierna obrazovka je preto, lebo neviem, aký obrazok by som ukázal, keďže na zorky som si to sa nespravil, pretože čiak na čo by som to robil, že? Náhodou, aby som nemusel mať čiernu obrazovku na konci, hry. Um, rozmýšľam, čo mám tam nám za obrazok, ale nemám aký. Fakt nenapadá ma nič. Ej, nenapadá ma, mám tu len všetky také tie obrazky, ktoré som robil norm normálne. A ktoré už ste vlastne videli, ale... No... To. to... To vám nemôžem ukázať. To vám nemôžem ukázať. To vám nemôžem ukázať. Nie. Toto nie. Toto tiež nie. No každopádne, toto nemá nič spoločné s, s lodičkami. Jako. No to nemá nič spoločné s lodičkami toto. Ale, ale potešie sa takto. Takže, takže Zorky... Zorky je taký v podstate akože nemastný neslaný pre mňa osobne. ako dá sa s tým niekde niečo vymyslieť, akože nejaký taký humbug narobiť, ale že by som z toho bol úplne nejaký odvarený. Ostatné lode, všetky ostatné super lode majú niečo do seba, ako som spomínal. Satsuma na snajpenie, Hanover aspoň super sekundárky, keď sa k ním dostanete, tam je to fajn. Anapolis je v podstate v niektorých momentoch je demon lepší. Anapolis zasa využije tú super palbu vo chvíli, keď chytí ako keby DDčka alebo nejaký lyžník Dobrocajdu, kým sa nevytočí. Vie to nejako použiť, dá má to nejaký akože efekt, tým, že je väčšia fakt má viacej deľa, tam tá palebná sila je trošku väčšia. Kondo je úplná šupa, tým, že aký, aký je rýchle, aké má silné dela, tak ten dvoj výstrel proste stojí za to v niektorých momentoch, aj keď väčšinou s Kondo streláš normálne. Yamagiri je úplne na pohodičku s tými, akože fakt to je lepšia šima. Tento zorky má pre mňa proste, ja neviem, ten nejaké začarované asi, ale z tohto zorky ho proste nemám, nemám čo by som povedal, či má niečo lepšie oproti štandardnému chabarovi na desiatke, alebo čím, že niečím prekoná, desiatkové dedečka, ktoré v hre sú, no neviem, nemyslím si osobne, nemám ten pocit, ale, ale samozrejme, um, je to vec názoru, takže pokiaľ ste mali lepšiu ruku, mi napíšte, rád sa poučím, poteším, takže takto. Dobre, to je posledná super loď. E, na dnes, na ráno, hotovo, 6.08 ráno, uuuu, e, co to máš na tvári? To je z vás fronty, ty si bol veľa, nevidlú, tak, dobrú noc.